Bola to pýcha Ameriky, ktorú poznal celý svet. Svetové obchodné centrum v New Yorku dominovalo Spojeným štátom až do 11. septembra 2001. Američania sa ale svojho symbolu nevzdali a dnes slávnostne otvorili úplne nové dvojičky. Z týchto záberov mrazí a navždy mraziť aj bude. Pád dvojčiek sledoval v priamom prenose celý svet. Dnes to na mieste najväčšej katastrofy v dejinách Spojených štátov vyzerá inak. Na mieste stojí opäť najvyššia budova Ameriky, tentoraz 104-poschodový mrakodrap. Práve dnes tam privítali úplne prvého nájomníka, renomované vydavateľstvo. Je to bolestivý deň pre Manhattan, na druhej strane nádherný pre celý New York a výnimočný pre našu spoločnosť. Mrakodrap je najvyšší zo 4 budov, ktoré vyrástli v srdci Manhattanu. Stavali ho 8 rokov a cena takmer 4 miliardy dolárov. Toto je najbezpečnejšia budova na celom svete. Presťahovali sme sa sem len pred týždňom, ale bezpečnosť je tu na prvom mieste. Ruiny sú preč, ale spomienky zostali. Legendárne dvojičky pripomínajú už len obrovské pamätníky, na ktorých sú tabuľky s menami všetkých obetí. Aj 13 rokov po nešťastí stále žijú rôzne konšpiračné teórie, ktoré zánik mrakodrapov pripisujú tajným službám či americkej vláde. Napriek tisíckam rôznych údajných dôkazov je záver jeden a ten istý. Dvojičky zhodili teroristi z Al-Kaidy, ktorí do nich narazili s lietadlami. Na faktoch sa zrejme už nič nezmení, ale na pohľade áno. Odteraz bude 541 metrov vysoká pýcha Manhattanu a Ameriky vyzerať už len takto. Jakub Laca, televízia Markíza.